Nepomohlo by môj radšej spolu bude to lepšie, dohodnite sa poďte to preložiť, bežte ten Jurko Díla. Vítam vás na dnešnej spoločnej polovačke Polovnej revíre Jablonka, ktorá bude prebiehať v katastrálnych územiach obce Jablonka a Polianka. Prejdem k samotnej organizácii polovačky. Čo sa týka počtu kôl, tak máme naplánované napevne 3 kolá. 4. kolo sa rozhodne v priebehu polovačky podľa výsledkov a podľa počasia. Honcov. Prosím honcov, aby boli, čo sa týka možno čo najlepšie farebne označení. Z honcov, ktorí nemajú reflexné prvky, tak im radi zapožičajú reflexné vesty. Pýtam sa, či nemám nejakú predvádzačku. Tlačíme pomaličky z nohy na nohu. Poďme. Heja, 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 heja. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Stojíme, stojíme. Idem tam ja, počkajte ma, tu je to, nevím, tu je to husté, počkajte ma chvíľu. Hoď Pino. Hoď Grom. Oho. Nohe! Hop, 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 hop! Heja, hop! Heja, hop! Diviaky dozadu! Hop, hop! Krmčie napravo! Krmčie napravo! Ste tam zrovnaní dole? Dobre! Môžeme ísť? Srnčie! Ešte je dole farba, chladajú ešte. Tahajú ešte to možno. Farba. To bol veľký. To bol veľký. To ja už jednom balekbu. Môže to vyvrhovať. Veľko ponúkneš ma jedno, lebo nemám kymerek. Vrátim ti v aute. Ako ste mali na ďalku? Pán predseda, konštatujem, že na dnešnej polovačke sme ulovili 7 kusov diviačej zvery, 3 kusy líšok. Považujem dnešnú polovačku za úspešnú. Dnešná polovačka prebehla bez závažných prehreškov. Menšie a drobnejšie prehrešky vyriešime na spoločnom kole. Ja sa dovolím poďakovať tamtým nad nami za pekné počasie. Ďakujem kolegom Honcom za to, že vytlačili divákov z pohonu a ďakujem úspešným strelcom za tie úspešné rany. Pohožujem lovu zdar. Na znak úcty ulovenej zvery, ktorú dozdávam tento zálomok. Nech sa páči. A neutíkaj. Mení 50. výročia založenia nášho polovného združenia. Od začiatku, od jary, to bola séria rôznych akcií a prakticky, keby som bol sám sebe škoda radosti, chvála Bohu, je toto už akcia v tomto slávnostnom roku posledná, ale dúfam, že sa nám podarilo aj smerom na verejnosť, aj smerom na polovnícku verejnosť dôrazne alebo prezentovať tú prácu polovníckych organizácií. Prichádzate mi súd, poprosil by som
aby mi pritom pomohol pán Stano Šebo. Dovolte, aby som vám odozdal toto ocenenie zabalené rozbavu. Ja som čakal, kedy to blísne. Človek sa snaží, Niektorí moji kolegovia hlásiči získali prvé skúsenosti s touto činnosťou ešte ako pomocníci verejnej bezpečnosti. Preto navrhujem, aby som o informáciách a dôkazoch, ktoré zozbierali počas dnešného dňa naši hlásiči, vôbec nediskutovalo a boli automaticky súdom považované za nevyvrátiteľné dôkazy. Vážené polovnícke zhromaždenie, vaša sudcovská ctihodnosť. Dovoľte, aby som vám ešte predtým, ako znesiem prvú obžalobu a nekompromisne ukážem prstom na prvého výtečníka, presvedčil o skazenosti, zvrátenosti a amorálnosti niektorých z nás. Dúfam, že dôkazy nájdené našimi hlásičmi počas konania dnešnej polovačky, ktoré teraz predložím, vás jednoznačne presvedčia o potrebe konania tohto súdu a zároveň vám dostatočne zdôvodnia skutočnosť, že ako žalobca budem nekompromisne požadovať tresty najvyššie, tresty absolútne. Môžem predložiť dôkazy, ktoré naši hlásiči našli. Kedy ráno na polovačku dorazili? 7 hodín 10 minút. Pán Masaryk, neskoro! Doktora, ne? To nie na garniži, alebo? Hlavu dolu. Má to dobrú vlastnosť. A povedať, že také vedúce polivačky, ako som dneska zažil, ja chodím málo na spoločné polivačky, ale také vedúce, ako som dneska... Ľudia, ja som videl vedúceho z polivačky, ktorý ťahal diviaka, to sa mi v živote nestalo, aby vedúci polivačky ťahal diviaka. Je to na fotene niekde? Áno. Je to na fotene. Ja som svedok. Máme dokumentáciu. Znamená, že navrhujem vedúcemu polivačky... Dobre, pán Šebo, ďakujem za váš príspevok. Skláte dôveru v nášho obajcu, alebo si berete obajcu z prítomného pléna? Zatiaľ obvinený. Bez obvinenia. Na zaplacenie. Pán Zeman, tam za tú ohrádku sa postavte a nám tu nešpa... Presne, aj tu ho to chytá. Ja hneď poviem prečo. Pálo Zeman. Ja chcem svojho obhajcu. A ktorého? Kovára Igora. Nech sa páči. Veď to bolo pod oný. Ako vy tu napáte svojho obhajcu, tam sa postavte za ohrádku a tam stojte. Kým vás neodsúdime. Dobre, poďme na to ako Šebo, áno. Ja by som mal jednu takú poľahčujúcu okolnosť pre pani Slečnú. On už aj bude aj pani Slečnú. Ale musíme uznať, slavný solder, že toto je človek, ktorý dneska prvý raz strelil zvera. Je tak? Strelil zvera prvý raz? Strelil. Nie. Tak to nebudeme, ako zvera, nie. Strelila prvý kus diviačej zvery? Ale áno. Bola z toho v psychologickom šoku? Bola? V akom psychologickom šoku? No bola z toho vynáčená? No dobre, ale tam... No bola! No pomýlila sa pri kroku dopredu, pomýlila sa. Čo som sa v živote, pri šoku som sa neprekročil niečo. Slavnej solde, toto by sme mali brať v úvahu. Skončili ste? Keďže v ťažkom psychologickom šoku bola v afekte, ona konala v afekte. V afekte konala. To vybaví, tranze konala. Tranze v afekte, v čistom diabor, nevedela, čo som poľahčujúca okolo. Čo keby teraz v afekte rozhodne? V afekte rozhodne teraz to! Jeden kolo, druhý kolo, tretí kolo, nech sa páči, vybavíte od našeho vyššieho súdneho úradníka. Pán Goča, nech sa páči. To ste sa museli pomýliť, vážený. Moment, pán Goča, my na to vysvetlíme. Na podateľu nášho veľa váženého súdu bola skupinou iniciatívnych polovníkov podaná žiadosť ohľadom polovníka Gočara Andreja. Naši kolegovia zastúpení slečnou Hustinovou, rodinou Oleksovou, Šebovou, pánom Lachom, Šutom a ďalšími úctivo súd požiadali, aby bol menovanému na jeho náklady našim veľaváženým súdom udelený titul. Predstupte. Aby bol udelený titul Starý pes. Vážený súd, prosím o vypočutie menovaného, prosím o vypočutie svedkov, prosím o spravodlivé rozhodnutie. No, v prvom rade na svoju...